Po dlhšej prestávke vás opäť vítame pri júnovom vydaní našej Stargimplackej telky. No už bolo na čase, celé mesiace sme nemali možnosť stretávať sa na chodbách. Aj napriek tomu sme sa vzdelávali, dištančne. Komunikovali sme cez EduPage. A s učiteľmi sme volali cez Microsoft Teams. Keď už sa situácia s novým ochorením COVID-19 umúdrila, na našom gymnáziu sa dokonca konali talentovky. Žiaci so záujmom o štúdium na našej pridruženej strednej športovej škole nám ukázali svoj talent. To, ako sa im darilo, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Počas 3. májového týždňa sa na strednej športovej škole uskutočnili talentové skúšky. Tie pre situáciu, ktorú vytvorila pandémia koronavírusu, prebehli v trocha odlišnej forme. Poďme sa spoločne pozrieť, ako tieto netradičné talentové skúšky vyzerali. Ako ste sa pripravoval na tieto talentové skúšky? No chodil som občas behať na bicykel a na také kratšie túry a tak párkrát som cvičil tak pomene. No tak doma som si skúšal všetko to, čo budeme robiť. Chodil som behať s kamarátmi cyklisticky a cvičil som doma a tak. Ako si spokojná so svojím výkonom? Mohlo to byť aj lepšie, ale tak už je čas zarobiť, no už to dopadlo, ak dopadlo, ale som rada, že už to mám aj za sebou. To je zatiaľ celkom dobre. Prekvapilo, lebo som nečakal, lebo som väčšinou sedel na zadku doma, takže som nečakal, že bude to až taký dobre, ale som spokojný. Ako hodnotíš celkovo tieto talentové skúšky v takýchto podmienkach, čo si o tom myslíš? No tak je to ťažšie takto, aj väčší stres, ale akože máte to tu dobre zorganizované, že presne viete, čo máte robiť a tak. Teraz sa na mňa menej ľudí pozerá, ale keď sú normálne podmienky, no tak zas ostatní by ma motivovali viac. Tak neviem, mne toto vyhovuje viac, lebo ten PIP test, čo beháte, to ja moc na také dlhé veci, také dĺžky nie som, tak mne toto vyhovuje. Ako hodnotíte doterajšie výkony uchádzačov o naše štúdium? No zatiaľ prebiehajú talentové skúšky len dievčat. Až dnes po obede nám začnú chodiť chlapci, ale myslím si, že tá vzorka dievčat, ktoré sa tu hlási, sú v podstate rôznej výkonnosti. Vidno naozaj tie veľmi šikovné, výborné baby. Tak vidíme aj slabé výkony, vidíme priemerné výkony, vidíme aj dobré výkony, teda výnimočné, ale je ich veľmi málo. Je ťažké zorganizovať talentové skúšky v takýchto podmienkach? Je to veľmi ťažké, pretože pravidlá, ktoré stanovil hlavný hygienik, musíme dodržiavať. Pravidlá, ktoré nastavilo ministerstvo školstva, musíme dodržiavať. A k tomu chceme mať z tých skúšok výstup, ktorý potrebujeme. Takže sme sa naozaj museli veľmi vážne zamyslieť, že akú formu tu zorganizovať, aby sme splnili všetky požiadavky a potom postupne cizelovať jedny kroky, kroky postupné a domýšľať všetky detaily, ak to takto mám povedať. Pre TVG PUK Katarína Vosovičová. Nových žiakov na našu školu sme prijímali tohto roku rôznymi spôsobmi. Avšak, aby sme sa tu na budúci rok všetci pomestili, niekto nás musel opustiť. Maturanti odchádzajú každý rok. Tí tohtoroční spriemerovaní to síce mali trochu iné, jednoduchšie, ale predsa len odišli aj oni. Na formu tohtoročnej maturity sme nemali možnosť opýtať sa našich bývalých spolužiakov osobne, ale ich názory nám priniesol náš školský časopis Veda.sk. My sme ich ale zastihli pri preberaní maturitných, tak trochu nezaslúžených vysvedčení. Preberali si vysvedčenie, ocenenia, poďakovali a rozlúčili sa s učiteľmi. Poďme sa na to spolu pozrieť. Dňa
dňa 27. mája sa v areáli našej školy uskutočnilo slávnostné odovzdávanie maturitných vysvedčení. To pre pandémiu koronavírusu prebehlo v trochu iných podmienkach. Maturanti si prišli po svoje vysvedčenia po triedach. Poďme sa spoločne pozrieť, ako to vyzeralo. Aké sú tvoje pocity s maturitným vysvedčením v ruke? Tak momentálne je to všetko v pohode. Myslím, že za normálnych okolností, keby sme stali pred tou maturitnou skúškou, tak myslím, že by to bolo veľa horšie, ale zvládli sme to. Pomerne očakávateľný. Som čiastočne spokojný, takže môže byť. Tak pocit je to určite dobrý, aj keď sme nemuseli vyvinúť také úsilie ako ostatní, ale pocit je to určite dobrý. Som spokojná, ale je mi ľúto, že som si nemohla vedomosti overiť za zeleným stolom. No asi by bolo lepšie, keby som absolvoval klasické maturity, ale určite fajn po tých 8 rokoch taký uvoľňujúci pocit, ale zase prichádza niečo nové a už to asi nebude také jednoduché ako tu na Gimply. Aký je to pocit držať v ruke ocenenie za svoje úspechy? Je to veľmi dobrý pocit a som vďačný našej škole a vedeniu našej školy, že si dáva tú snahu oceniť žiakov, ktorí niečo systematicky 4 roky budovali a reprezentovali našu školu, respektíve seba. Bola som prekvapená a nečakala som to, ale som zaň vďačná všetkým učiteľom a najmä pani učiteľke Kozubikovej a Valigurovej. Som veľmi vďačný za toto ocenenie a teraz poviem to, čo som nestihol, pretože prišla taká prietrž mračien. Bez našich učiteľov by sme neboli takí, akí sme, takže veľká vďaka patrí im. Poslednýkrát pre televíziu GPUK Ema Luisa Barilová, Alexandra Treskoňová, Samuel Sobko, Katarína Krupková, Anna Lauková, Jakub Pavličko, Lea Wittlingerová. Ale to tým maturantom svedčí. A vieš, komu to ešte svedčí? Nášmu novému strašiakovi v školskom parku. To teda, musím uznať, že žiaci prvej C si dali naozaj záležať. A aha, ako sa zabýval do našej krásnej záhrady. Sme sa ešte na pár dní vrátili do školy, aby sme spolu zhodnotili tento šialený polorok a nejako ho dôstojne zakončili. No a koniec roka bez starogimpláckej garden party by ani nebol koncom roka. Starogimpláci ani počas núteného voľna svoju výnimočnú schopnosť organizovať akcie nestratili
a pretavili ju do vydareného dňa v našej školskej garden. Počasie nám prejalo a všetci sme si to užili. Príjemná atmosféra, super občerstvenie a ešte lepšia nálada. To všetko uvidíte už v nasledujúcich záberoch. Ako už býva zvykom, aj tento rok študentská rada usporiadala pre našich žiakov garden party v našom školskom areáli. Poďme sa pozrieť, ako to tu prebieha. Ste opísali atmosféru, ktorá je tu na garden party? Podľa mňa je úplne super, veľmi sa mi páči hudba, aj že je tak nahlas, všetci sú tu, pikniky, je to super atmosféra, veľmi sa mi to páči. Podľa mňa je to super, že sa vieme aj tak uvoľniť od toho učenia a stresu, že si nájdeme taký čas s kamarátmi a je to super podľa mňa. Myslím, že je to super atmosféra, veľmi sme sa tu tešili a je to taká jedna najlepších udalostí v roku a najmä po tejto korone a týchto dlhom čase, čo sme sa nevideli, tak sa tu môžeme všetci stretnúť. Je tu veľmi priateľská atmosféra, je tu skoro celá škola, tak sa môžeme tak stretnúť a sme tu spoločne a užívame si to tu. No, je tu veľmi pekne, je tu príjemné počasie nám vyšlo a celkom si to užívame aj s dievčatami, aj s kamarátmi, aj so spolužiakmi. Tak podľa mňa je to tu super, je to také priateľské, by som povedala. Všetci sa tu tak pekne zabávame a je to dobré. Hej, aj pekná hudba a tak všetko. Tak dobre to vyšlo. Je tu veľmi dobré, fakt fest dobré. A vyšlo počasie, takže veľmi rád som. A veľa ľudí sa tu zišlo, takže paráda. Áno, a ako vidíte, robíme tu palacinky, čo je úplne super. Chcelo sa vám ísť do školy, aj keď to bolo dobrovoľné? No, spočiatku som nad tým veľmi rozmýšľala, či idem, či nejdem, ale nakoniec som si povedala, že idem, že budem to aspoň so všetkými a že to môže byť fajn. Tak ja som myšla, že proste, že hneď, že uvidím kamošov, že proste akože do skupinky a tak, takže ja, že hej, že idem. Ja som bola tiež rozhodnutá, že áno, hneď, lebo už ma to doma ani nebavilo byť stále zavretá, takže som sa tešila dosť. Áno. Určite áno. Áno, ja som sa veľmi tešila, konečne som sa stretla so všetkými kamošmi a neučili sme sa, takže to bolo akože v pohode, hej, že sme len tak chillovali. Si mi zobrala všetko, čo som chcela povedať. Povedať. A toto môžeš povedať, sranda. Hej. Nechceš na dobe. No ja som musel, lebo robím tie palacinky, ale vždy sa na to teším, takže áno. Ani nie, už sme si zvykli vstávať o 9:00 doma, takže bolo to ťažké. Televíziu GPUK Andrea Kubáňová. Keď už sme pri tej dobrej nálade, čo tak zlepšiť si ju ešte viac? Zlepšiť si ju ešte viac? Áno, a čím iným ju zlepšíme viac ako tými najlepšími a najzábavnejšími zábermi z našej televízie? Máš na mysli nepodarené zábery? Aké nepodarené? Práve také sú tou najväčšou zábavou. A my sme si pre vás na záver pripravili zostrih zábavných momentov z natáčania televíznych novín v tomto koronavírusom poznačenom školskom roku. My sme si ho dnes na našej škole pripomenuli. Katka je najkrajšie dievča na škole. Áno! V novembri už je tradíciou, aby sme na škole mali hrnčekový deň. A ďalej neviem, čo poviem. Tak ako každý november, aj tento november...
Tak ako každý november, aj tento sme si pre vás pripravili. Tak ako každý november, aj tento si... Čo, Penčelka? Poďme sa... Čo to mám povedať ďalej? A preto sa aj tento rok na našej škole uskutočnil odber... Ešte raz, už sa pozriem. A preto sa aj tento rok na našej škole uskutočnil... Poďme sa teda pozrieť na naši... Rýchlo nadýchnu, že to poviem rýchlo na jeden, lebo ja kvapka. Na každej kvapke záleží a preto aj tento rok sa na našej škole uskutočnil... Som nominovaný v kategórii najkrajší študent Kukučínky a myslím si, že teda dúfam, že vyhrám. Šanca tam určite vždy je. Dobre. Pre televíziu GPUK Linda Galová. Ešte raz. Pre televíziu GPUK Linda Galová a Oliver Suchý. Pre televíziu GPUK Linda Galová a najtalentovanejší žiak nášho gymnázia Oliver Suchý. Mikuláš, ktorý zo sebou doniesol sladké odmeny a pre šťastný... 6. A nie, nemôžem, ja som dvoma, bo mňa za to raz. Mikulášskú poštu. Tento rok si pripomíname 30. výročie Nežnej Lore. Jednak je to zlepšenie v... ešte raz. A prízvuk východniarsky, jak svinia. Pripravili sme si čaj pre žiakov a taktiež si môžu zakúpiť už vopred vyrobené hrnčeky alebo si môžu vyrobiť vlastné. Odkiaľ? Odtiaľ? A jakú intonáciu to mám zakončiť? Dnes sa učitelia a žiaci, ktorí sa zúčastnili na programe Erasmus+. Dobre, ešte raz. Dnes sa učitelia a žiaci našej... Nie, dobre, ešte raz. Dnes sa učitelia a žiaci na... Nie, dobre, ešte raz. Čaute a pomalšie. Majte sa, pán Šalka, možno sa tu vidíme zajtra ráno. Už nie, nebusíkom, to už by som musela 14-15 na ho bežať. Že ako má autoritu, keď má... ...meter 50. Študenti sa postavili na námestie. Aké to bolo námestie? Kde si hľadala dnešný outfit? Čo si sa vás pýtala? No ja som skočila na vyletíku babke. Ješ zle. A dnešný outfit som hľadala v mojej skrini, ale tá bunda je od babky, čo mi dala už strašne dávno. Tak smotanka to potračala. A vieš niečo o socializme? To si sa ma nemala pýtať. Dobre. Prečo ste sa stali učiteľkou? No tak to je zaujímavá otázka určite na učiteľku. neviem. Tak sa chcem pozerať na tvoje cíci. Dobre, ďakujem. Takže v organizovaní tejto akcie už sme celkom zohratí, keďže to teda nerobíme každý rok. Onej mi potom daj čalo, hej, preč. Môžem? Zase mi chcem byť čalo, dobre? Treba znesvietiť. Dobre, môžem? Teraz mi načaj. Dajte mi nejaký scénar. To bude trafa. Mikuláš, povedz nám, aká bola tvoja cesta tu k nám na našu školu. No tak v prvom rade veselé sviatky všetkým a meškal mi vlak zo Žiliny. Dneska som túto kvapku krvi považovala za úspešnú, aj keď zatiaľ sme tu mali len jedného učiteľa, čo mi je veľmi ľúto, pretože by mali ísť príkladom a vzorom pre žiakov. Atmosféra je fantastická, servis abnormálne nenormálny, bagáče škvarkové, kofola, čistá hora, fantázia, fantastické, naozaj výborné. To je všetko z našej junovej televízie. A my sa na vás už tešíme v novom školskom roku 2020-2021, ktorý dúfajme nám už žiadna pandémia nepokazí. Ahojte a hor sa prázdninovať.